súčasťou v podstate slovenského panela je človek z Českej republiky. To by asi tak malo byť, že viete, že keď je to slovenský panel, tak by sme tu mali byť všetko sami Slováci. A tuto v strede sedí Vlčko z Českej republiky z Plzne. A ja som neuveriteľne rád a šťastný, že on je tu u nás v tomto našom slovenskom pavilóne. Takže ty si už v podstate taký poloslovák v tejto chvíli, Vlčko, aj s tou šiltovkou Slobodný vysielač. Myslím, že tretiu už si dve zničil, alebo koľko. Borisku, jestli někdo je hrdej, má být hrdej, právo být hrdej, tak jsem to já. Na to, že jste mě přibrali do toho úžasného projektu, kterým bezesporu Slobodný vysílač je. Pokud někdo z vás o tom ještě neslyšel, neví, o co jde, tak přichází o obrovskou informační kvalitu. Protože je to internetový rádio, který vysílá 24 hodin, 7 dní v týdnu a 365 dní v roce a 366, když je přestupný rok. No. A jsou tam úžasné věci, a teďko nemyslím na ty relace, v kterých vystupuju já. Hodina vlka například. Ano. Ale myslím na úplně jiný záležitosti. Už tady byla řeč o panu Novotném, už tady byla řeč o Petru Žantovském. Ale tam jsou další věci. Měl přijet pan primář Nábělek. To je ohromná persona. Můj parťák z druhého pořadu, který tam mám, Trikolora. Jak doufám, budoucí slovenský poslanec Roman Michelko. Já se skláním před jeho penzem znalosti a to si myslím, že nemám tak úplně malý. Vystupoval tam Josef Skála, kterýho jsem tady viděl a s kterým jsem měl tu čest se pozdravit. Prostě pokud tohle neznáte a chcete informace, tak Slobodný vysílač. A já jsem hrozně rád, že jsem k tomu byl přibraný. A ta šiltovka, kterou mám a kterou neodložím, tak to je součást té hrdosti, ne proto, že bych jako chtěl tím zaujmout, ale abyste věděli, že ten Geront, který k vám momentálně mluví, jo, takže je součástí toho úžasného projektu. Jinak, já jsem přemýšlel na tom, jak vás pozdravit. A já to vezmu takhle. Já zdravím všechny účastníky PP. Co to je PP? To není ten to financování, kofinancování z veřejných zdrojů. Ne. V daném případě bych to překládám jako příčovy Pride. A říkám to záměrně, jo. Protože minulej týden, jak všichni víte, proběhlo to třeštění v Praze, kde spousta všelijakých podivných exotů, provokujících existencí a tak dál, táhlo Prahou a snažilo se na sebe upozornit a jako řekl bych, že se jim to povedlo. Pro mě největší překvapení je, že se jich tam sešlo 60 tisíc. Ale tady je ta, nevím, na co byli hrdí. Jo. Ivan Hofman konstatoval, že modernita, kterou se oháněli, takže je čím dál vyšší pochopení pro různý deviace. A Ivan Hofman je velká tvář předlistopadového disentu. A on tohle napsal. Zatímco my, tady, co jsme se sešli, přestože kdyby jsme se začali bavit o politice, tak bychom velmi rychle zjistili, že mezi náma jsou obrovský rozdíly. Ale dneska jsme tu všichni, protože nám záleží na téhle republice. A na téhle republice nám záležet bude. Proto Pride a samozřejmě, že to není jako Prague Pride. Nejsou tady pracovníci jistého velvyslanectví. Nevlají tady vlajky sponzorů typu Škoda Auto. Nejsou tady osobně přítomní vrcholní bohužel politici této republiky. Zejména teda pan Vít Rakušan, ten by se sem hodil. I když jsem pevně přes... To je můj velký oblúbenec, jinak. Jasně. Ale velmi rád. Nech mi ještě chvilku, jo. Ale jsem pevně přesvědčen, že pan Vít Rakušan sem poslal svou neoficiální delegaci. Takže zdravím i tyto účastníky Příčovy Pride. A gratuluji jim, že vypasovali zrovna tuhle službu. Protože se tady
rozšíří se tady obzory a vzdělání. A předpokládám, že je tady někdo z mainstreamových novinářů, kterým se hodláme věnovat co nevidět, s Boriskem. Tak těm gratuluju taky, že konečně přišli mezi normální lidi. A třeba se začnou zajímat o to, co ty normální lidi tady trápí, jak žijou svoje životy a jak je chtějí žít. A tím končím. Ja len k tým ľuďom, ktorí tu teda asi sú služobne, my máme takú akciu, ktorú budeme mať o týždeň, Guláš s poslucháčmi Rádia Slobodný vysielač, a túto akciu my robíme už v podstate od vzniku rádia. A nám sa tam pravidelne stávalo, teraz neviem, či sa to deje už v posledných rokoch, ale zo začiatku to tak bývalo, že vždy tam prišli aj ľudia, ktorí tam prišli pracovne. A to boli tí ľudia zo Slovenskej informačnej služby, aj keď policajné zložky a tak, a oni vždy vyzerali tak podobne ako my, boli oblečení, oni nikdy neprišli v uniforme ani nič, ale tak dávali pozor, aby sme tam asi nič zle nerobili. A naši poslucháči prišli na spôsob, ako ich odhaliť, oni ich vždy opili. A oni potom chudáci už takí pripity vyhodili tie svoje legitimácie na stôl. A tam potom sme sa s nimi skamarátili a ráno sme sa rozišli domov. Takže ak tu je niekto služobne, tak kľudne nech si dá zo pár pív a hneď si budeme lepšie rozumieť. No, to som chcel povedať na úvod. Borisku, ty mi chceš říct, že niekto z vás bol schopný opiť slovenského policajta? No, ja som to nebol, ale prišli za mnou poslucháči a vravia, poď, máme pre teba zaujímavý obrázok, tak som prišiel a ten chlap sa tam tak ponevieral a vyhadzoval tie všetky možné legitimácie tajnej služby, ktoré mal, takže očividne sa to podarilo. Nám sa diali aj iné veci, také zaujímavé, keď sme si, a to bolo začiatkom, ako začala vojna na Donbase, my sme v tej dobe zorganizovali rôzne zbierky pre tamojších ľudí, vozili sme oblečenie a také veci. A v tej dobe sme si nachádzali pod autami také tie sledovacie zariadenia, také tie kocky. Ak sme jednu takú kocku nechtiac spadla na zem, neviem, ako sa to podarilo, ona bola takými štyrmi prístavkami chytená o motor. A keď spadla, tak sme im to rozobrali, že ako to znútra vyzerá, a potom sme im povedali cez vysielanie, nech si preto prídu, že sa tu zabudli ľudia z tajnej služby nejaké tie sledovacie zariadenia. Čiže my sme si toho zažili celkom s ľuďmi, ktorí sú na takýchto akciách pracovne dosť. Ale myslím si, že však to je ich robota, nech sledujú, že nič zle nerobíme, tak nech sú tu a nech počúvajú. Aby sme z toho nespravili druhú hodinu vlka, za chvíľu necháme túto Petra, nech nám to tu zmoderuje. Len chcem ešte na úvod povedať jednu vec. Asi to nemusí každý vedieť tu v Českej republike, ale ten slobodný vysielač, ktorý my sme pred 10 rokmi zakladali, viete, u nás to nie je len niečo také, že sme sa dali dokopy partia ľudí a vymýšľali sme nejaký názov a napadol nás slobodný vysielač, tak sme ho len tak spustili a začali vysielať. U nás je to o tom, že v novodobej histórii, vždy, keď sa Slovákom najťažšie žilo, v novodobej histórii, takéto rátam nejakých necelých 100 rokov dozadu, vždy, keď bolo na Slovensku najhoršie, vždy vtedy znel éterom slobodný vysielač. Slovenský slobodný vysielač sa prvýkrát ozval v roku 1944 počas Slovenského národného povstania. To bolo povstalecké rádio, ktoré vysielalo z Banskej Bystrice. Ja som sem chcel dnes, a škoda, že to nevyšlo, chcel som tu mať dnes pána doktora Ludvíka Nábielka. To je primár a prednosta Banskobystrickej psychiatrie bývalý, ale hlavne je to potomok priamo človeka, ktorý vysielal v slobodnom slovenskom vysielači a počas vzniku Slovenského národného povstania práve on sa prihováral do mikrofónu a vyzýval Slovákov, aby sa postavili na odpor voči nacistom nemeckým a ich kolaborantom. Práve tento človek v podstate spúšťal nie len slovenské národné povstanie, ale aj vôbec slobodný vysielač. Slobodný vysielač potom znel aj v roku 1968 počas okupácie vojsk Varšavskej zmluvy Československa, opäť z Banskej Bystrice. Už to nebolo takéto ucelené rádio ako v 44. Skôr to bola taká vysielačka, ktorá sa presúvala z bytu do bytu. Ten slobodný vysielač slovenský, ktorý pôsobil počas druhej svetovej vojny, ten vydržal, myslím, nejaké necelé 2 mesiace, kým ho nacisti zlikvidovali.
a slobodný slovenský vysielač v 68. ešte o niečo menej, kým ho zase naopak zlikvidovali sovietské vojska. No a my sme pred 10 rokmi cítili, že proste prichádza doba, kedy zase nie je dobré. Napokon dnes zistujem, že pred 10 rokmi bolo ďaleko lepšie, ako je teraz, ale už vtedy tie tykadielka nám vravili, že pozor, to nie je dobré. Takže z tohto dôvodu my sme vlastne nadviazali na našich predchodcov. U nás to vravím nie je len o nejakom názve, ale aj o konkrétnom historickom odkaze. Čiže preto slobodný vysielač a teda už našťastie teda 10. rok, takže tých našich dvoch predchodcov sme v tomto smere prežili. Samozrejme, nedá sa tá doba ani len prirovnať, čak samozrejme nemôžeme súčasnú dobu porovnávať s obdobím nacizmu alebo v príchodom vojsk Varšavskej zmluvy, to bolo niečo úplne iné, ale nie, že Vočko si v tomto smere aj prípravu spravil poctivú. A čo tam máš? To má na pol dňa toto. No teraz, no povedz. Co mám? Já jsem si vytáhl některé věci, které jsem našel včera na Parlamentních listech, který dali nejdřív interview s Markem Bendou, což je persona, kterou všichni znáte. A jak Marek Benda hodnotí nás, tady nás. Já, když dovolíte, já to přečtu. A potom to ještě ten článek pokračoval, kdy Marka Bendu doplnil jistý Ondřej Šimíček, tak to publicista a člen ODS. Pokud jste to nečetli, tak se připravte na to, že to bude kulturní šok těch, co jsou nad náma duševně, intelektuálně a tak dále. Čili cituju z toho, co řekl Marek Benda. Když se vyjadřoval k tomu, jak dopadl jejich poslední průzkum, kde s vládou nesouhlasí celých 73% obyvatelstva, což se nikomu od listopadu ještě nikdy nepodařilo. Jo. Čili opravdu Petr Fiala klobouk dolů před tím, co dokázal, jak naštvat lidi. Čili Benda. Záleží na metodice, měno ten průzkum, návodně položených otázkách a tak dál. A navíc normální, slušný člověk nemá moc na výběr. My nemáme opozici, máme fašistické hnutí proti české páté kolony, deprivantů, akciovku nenávisti SPD. Viděl jsem tu pana poslance Krejzu a zřejmě příslušníky SPD. Jistě je to potěšil. Kde její směšný lídr, Tomio Okamura, jehož jediná reálná kompetence je vozit plyšáky po Karlově mostě, prodává nevzdělaným, nenávistným a nešťastným lidem hrnce zla a hlouposti. Tak takhle se vypořádal se SPD Benda. Pak tu máme další akciovku. Tentokrát akciovku nenávisti s názvem ANO. Rozumějte politickou divizi holdingu Agrofert, vlastněnou chemickým alím, devadesátkovým mafiošem Andrejem Babišem, která vytunelovala veřejné rozpočty, zničila 10 let rozvoje této země a dnes řve na vládu, která to chce dát dohromady. Hnutí ANO připomíná žáře, který vypál dům a dnes křičí po hasičích. Přileva je nadále benzín do ohně. Že hasí pomalu a špatně. To je pak složité, když neexistuje opozice, ale jenom akciovky nenávisti a závisti. Spousta voličů není úplně nadšená z výkonu vlády v některých oblastech, a teď poslouchejte, zahraničí, obrané a evropské politice hraje bez kompromisů Ligu mistrů. Já myslím, že to je, nevím, nemám telefonní číslo na docenta Chocholouška a jeho hochy, ale myslím si, že by si toho měli všimnout a měli by s tím něco sofort udělat. Kdo tvrdí opak, je buď úplný pitomec, jo, tak to jsme my, nebo kolaborant a nedokáže si představit, že by volil, že by ta skupina lidí, která nemá koho volit, takže by volila tyto dvě akciovky. Já se možná k tomuhle odstavci ještě vrátím, protože ten není tak hloupý, jak vypadá. Ale s čím musím ven, je to, co na naší adresu vyjevil publicista a člen ODS Ondřej Šimíček. On je od někud z Brna a je to nějaký takovej místní odesácký showman.
jsem přesvědčen, že můžeme uspět takovým způsobem, že bude Petr Fiala premiérem i další 4 roky. Takže 4 a 4. V Bibli se píše něco o 7 letech babylonského neštěstí. Jo. Tak Petr Fiala evidentně má tendenci překonat Bibli. Já mu k tomu gratuluju. Nemyslím si, že by byla v ODS relevantní síla, která by se tomu postavila. Není také důvod. Můžeme mít jisté výhrady k tomu, že platíme obrovské politické náklady za ostatní strany. A teď poslouchejte. Ale reálně jsme my ten základní stavební kámen demokracie a svobody v České republice. ODS je pro Českou republiku podobný úhelný kámen, jako byl TGM pro Československo. Docente Chocholoušku, buďte tak laskav a všímejte si českých politiků. A teďko přijde palba z těžkých kalibů. Naše zkušenost a obecně zkušenost východnější části Evropy z říší zla teroristickou federací nelidských barbarů z asijských stepí, tedy Ruska, je jiná než v západních státech. Přeskočím a on se potom věnuje Itálii, kde jako konstatuje, že si SPD a podobný slibovali od Meloniovi, že teda bude vstřícnější vůči Rusku a že k tomu nedošlo. Jo, a říká je to dobře. Meloniova si slibovali proruské postoje, nyní Itálie stojí na straně míru, rozuměj Ukrajiny. Oběti masových vrahů a prasat z Ruska. Jen ten postoj společnosti tam není tak tvrdý, jak u nás nebo v Polsku. A teďko následuje zase něco zajímavého. Ostatně, kdyby na to Poláky nedrželo, tak by ty bandity dávno zahnali za Ural. Já si myslím, že tady bych mohl skončit, ale nekončím, ještě jeden odstavec, protože spousta z vás plánuje, že 16. září bude na Václaváku na demonstraci, kterou svolává RIF. A Šimíček tomu říká. Bohužel se té taškařice deprivantů nemůžu zúčastnit. Máme koncert na Severní Moravě. Ale na tohle rád odpovím. Řekl bych jim, vážení občané České republiky, opakovaně tady děláme stafáž a užitečné idioty bezpáteřním gaunerům a prodavačům hrnců nenávisti. Lhostejnost, zda je to fanatický nácek a kopačka se záporným geopolitickým rozhledem Reichl, nebo neuvěřitelně tupé kreatury z trikolory, za které by se styděli i sami Rusové, či snad jiní darebáci, kteří si dělají biznis z lidské hlouposti. Necháme se jako ti hlodavci ve skrysaři ze skály. Garantuju vám, že kdyby tyhle kreatury, se kterými chcete svrhávat demokraticky zvolenou politickou reprezentaci, převzali vládu, tak vy budete ti, kdo do roka se budete prát s krysami o jídlo z popelnic. To říkají ty, který způsobili inflaci. Ona loni byla víc než 15%, to byly hrátky, ale dejme tomu, že to je 15%, letos mluví o 11%. Když to sečtete, tak předtím, než tahle vláda nastoupila, tak oni nám to dokázali všechno zdražit minimálně o 30%, protože to není 15% a 11%, 26%. Těch 11% letošních je z těch 115%, čili dohromady se bavíme minimálně o 30%. 30% ukradli každému z nás kapsy, jo, tichým způsobem. A budou něco říkat, že my se budeme prát u popelnic s krysama o jídlo, až oni vypadnou. Naletěli jste sedmilhářům, lotrům a manipulátorům. V podstatě nic z toho, co vám tady rok predikují, nenastalo. Hali vám loni v září, loni v říjnu, loni v listopadu. Opravdu jste všichni tak hloupí, že si myslíte, že vám řeknou alespoň jednu pravdu. Takže to jsem citoval jaksi ODSáka, který se dostává do mainstreamu, jakkoliv parlamentky jsou business projekt a nikoliv mainstream. Ale jestliže Borísek mluvil o tom a s Petrem, že tenhle panel by měl být o sdělovacích prostředcích, tak proto, že oni disponují vším.
A Borisku, my disponujeme jenom tím, co máme a máme my podobní. Čili je to souboj Goliáše s Davidem, ale já si myslím, že ten prak, který máme a ty kamínky, že jsou teda docela malý, bohužel. No, jedna z tých... Čak my teraz vlastne nič iné nepočúvame už roky, len o hybridných hrozbách a všetkých tých veciach, ale jeden naozaj z účinných spôsobov, ako bojovať s nepriateľom v rámci týchto hybridných hrozieb je to, keď ho obviníte z niečoho, čo robí on sám. To znamená, že máte nejakého svojho nepriateľa, ktorého neznášate a urobíte tú vec, že vy ho obviníte z toho, čo vy sám robíte. Ja si neviem 10 rokov počať, čo mám robiť s tým, že tu počúvam takýchto bendov, ako sa volal ten druhý šialenec? Benda a Šimíček. Šimíček, že to je úžasné. Tak on celý text hovorí o boji proti nenávisti a nevšíma si pri tom, že sám tú nenávisť šíri. Celý ten text, ktorý si čítal, je jedna esenciálna nenávisť. Jo. Obrovská, strašná, hrôzostrašná nenávisť. A títo ľudia, ktorí túto nenávisť šíria, hovoria o záchrane demokracie, hovoria o záchrane európskych hodnôt, hovoria o záchrane slušnosti. Ja neviem, viete, že čo mám robiť už 10 rokov napríklad s tým, že počúvam od týchto ľudí, že ma platí Rusko, že Putin, že ruble. A ja pritom viem 10 rokov, že nás platia len ľudia ako vy. My sme za 10 rokov nezobrali ani jeden jediný cent z reklamy. Nič. Akože reklama nula. A mohli by sme brať celkom pekné peniaze, pretože pri tom dopade, ktorý máme na Facebooku, ja neviem kde všade na stránke, tak tam by sa dalo cez reklamu pekné peniaze zarobiť. Proste sme to nikdy neurobili. Nerozobrali sme ani cent z reklamy. Od žiadneho podnikateľa. Tu božne z Ruska. A mňa opiňujú ľudia, ktorí dokázateľne sú financovaní z Ameriky, cez doláre, z kadejakých mimovládok, z eurofondov a neviem čo všetkého, tak títo ľudia, ktorí sami o sebe vedia, že peniaze zo zahraničia berú, budú mňa obviňovať z toho, že beriem peniaze zo zahraničia. A ja, to je to, čo Vočko čítal. Ja akoby, viete, vždy som si z začiatku myslel, že je to len o tom, že tí ľudia to nevedia, že keď im ja to vysvetlím, ako to naozaj je, že im napríklad poviem, že tie peniaze naozaj neberieme a poviem im, však sami pozrite do účtovníctva, ja to netajím, pozrite, že tam nič nie, že oni to pochopia a potom povedia, o, prepáčte, my sme sa mýlili, my sme vám nechťať ublížili, prepáčte, my vás to mrzí. Alebo že keby tu teraz sedel sami pán Benda, tak tu by som mu teraz povedal, pán Benda, viete, tak asi ste si nevšimli aj tam s tým novinárom, že ste šírili nenávisť, tak by sme vám vysvetlili, že ste to urobili. A tak som si kedysi myslel, že pán Benda by povedal, o, máte pravdu, prepáčte, nejak mi to uniklo. Ja som tak si to nejako nevšimol a ja keď mu to poviem a vysvetlím, takže by on to pochopil a potom sa ospravedlnil. Ja som žil v takých predstavách dosť dlho a potom som nakoniec pochopil strašnú vec, že títo ľudia, im je to úplne, ale že úplne jedno, čo im poviete. Je úplne jedno, či im otvorím celé svoje účtovníctvo a vyložím im úplne všetko na stôl. Oni vám kľudne s čistým svedomím povedia o minútu na to, že ste platení Putinom. Bez akéhokoľvek nejakej reflexie, že však ale teraz som ti ukázal, že nie. Keby tu sedel ten Benda a teraz mu tu zvukom budeme hodinu rozprávať, že vy ste si pán Benda neuvedomili, že šírite nenávisť a pritom pred nenávisťou varujete, tak ja už som pochopil, že ten človek, že to nemáte šancu mu vysvetliť, že to je úplne, jeho to proste, týchto ľudí to obíde. A ja som akože z tohto neuveriteľne nešťastný a to je dôvod, prečo akoby aj z tohto druhu takého nejakého, ani nie že nešťastia, takej beznádeje vznikol ten popud, že musíme s tým predsa niečo robiť, keď tu takýchto ľudí máme, tak musíme predsa vytvoriť nejakú protiváhu tomu, s čím nesúhlasím. Musíme predsa nejakým spôsobom skúsiť zabojovať, tak ako, ja neviem, za obdobia socializmu nejak niekto, kto nevedel zniesť ten režim, ktorý tu bol, tak bojoval tým, že vytváral nejaké samizdaty a niečo podobné. A to bol spôsob, ako pre tých ľudí ako prežiť a nejakú informáciu posunúť ďalej a niečo s tou spoločnosťou robiť. Tak z tohto popudu my sme vlastne
aj Vlčko založil svoju kosu, my sme založili Slobodný vysielač, preto to presne skrátka vysielame a prihovárame sa tým ľuďom, ale ja stále mám pocit, že zúfalo prehrávame v tomto boji. A to je to, čo si Vlčko hovoril, že čo oni všetko majú, aké majú možnosti, tak majú celú tú mašinériu mediálnu na svojej strane. Majú na svojej strane vládnych politikov. Majú na svojej strane mimovládne organizácie. Majú na svojej strane kadejaké zahraničné organizácie. Majú na svojej strane kadejakých filantropov, ktorí tu prišli zachraňovať všetky tie demokracie. A my taký malý mravec tu sme a neviem, no asi to slovo o zúfalom prehrávaní jednoducho sami žiada povedať tu teraz. Borisku, nevyhráváme to bez debaty, ale prohráme jedině tehdy, když to zabalíme. Sami, jo. Ale děkuji. Ale já už si delší dobu lámu hlavu nad tím, proč tu kosu píšu vlastně, a proč vysílám na Slobodné vysílači. A původní záměr byl, jsme měli oba stejný, že ten mediální tlak, který se na nás valil, o kterém jsme věděli, že je tam spousta lží, polopravd a takovýchhle věcí, že se s ním musíme nějak vypořádat a vypsat se, vymluvit a tak dále. Chtěli jsme nabídnout opravdu jiný informační sektor. A mně to dneska přijde hrozně málo. Zejména ve vztahu k tomu, že vy máte těsně před volbama. A já teďko řeknu něco. Na Slovensku budou za měsíc volby, že jo? V podstatě už měsíc. Možno. Ale budou. A otázka je jaký, jo? To je jiná věc. Ale protože pokud sledujete, co se na Slovensku děje, tak to jsou 50. leta jako vystřižený. Tam si zřejmě partička usmyslila, že politický oponenty pozavírá a posadí do basy. S 50-tkou mám zkušenosti, takže 30-tku by som prijal. Dobře. Takže když jsou ty volby u vás, tak na tomto půjde. Volby nevyhrávají přesvědčení voliči. To je prostě axiom. Vy čtete alternativní zdroje, posloucháte alternativní rádia. Vás přesvědčovat nemá smysl. Volby vyhrávají, zrovna tak proti vám nebo nám stojí ty neprůstřelně přesvědčený z té druhé strany za takzvanou kavárnou a tyhle sty. Ty nepřesvědčí žádná argumentace. Jo. Ale volby vyhrává ten střed, ten je různě veliký. A kdo získá tenhle střed, Borisku, tak ten uchopí politickou moc. Je úplně jedno, jestli vy budete volit Tomia Okamuru, Andreje Babiše, Reichla, nebo jestli to hodíte Kateřině Konečný a tak dál. Je úplně jedno v podstatě, s výjimkou propadlých hlasů. Protože naše hlasy nerozhodnou. Rozhodnou ti, kteří jednou volí Babiše, pak sociální demokracii, naposled to třeba hodili ODS nebo STAN. A Borisku, naší úlohou by mělo být zkusit zahustit tenhle mediální prostor tak, aby jsme na ně dosáhli. Protože jinak opravdu prohrajeme a ten Fiala u nás a vaši progresivci můžou být další čtyři roky vládnout. A pod zahustěním mediálního prostoru si představíš čo? No, to je dobrá otázka. Tady nemám sám jasno, ale já jsem si připravil data, protože já jsem fanatik na data, na grafy a na takovýhle věci. Jo, ty, který chodí na kosu, tak to velice dobře vědí. Já jsem si včera, mám metriku, s kterou si dosáhnu na jakoukoliv webovou stránku a zjistím, jak si stojí v žebříčku návštěvnosti v daném státě. No a když jsem se vytáhl takový ty poslední mediální projekty, které vznikly na obou stranách politického spektra, to znamená u nás na Alternativě a na straně těch jediných a vždycky správných, co mají tu pravdu na příštích tisíc let dopředu, tak jsem si vytáhl Forum 24. Věřím, že už jste o něm slyšeli. Podle mě to je ta nejhorší informační žumpa, která v České republice vůbec existuje.
No a on je to 50. opakuju 50. nejsledovanější internetový portál v České republice. Deník N, to je, bavím se o českém deníku N, jo. To je odnož slovenského deníku N, který je placený slovenskýma oligarchama. No a deník N je 236. Můžete si říct, že to je 236. no a co? Jo. Jenomže Britský listy 1883 a takový Info.cz, který dělá celkem kvalitní žurnalistiku, ale je to kvalitní žurnalistiku z toho spektra těch nekonzumovatelných, jo. Tak 1915. No a co máme na straně na té naší? První zprávy. 1064. Pořadí, jo? 1064. Moje kosa 2697. Epoch Times, který jsou odnoží amerického epochu, 4973. Pravý prostor 1638. Protiprout 1063, čili pozice 1063 a 1064 je největší úspěch proti jejich 50, 236 a dejme tomu těch, kteří jsou přes 1800. Na panel tady bude, na ten poslední, pokud vím, paní docentka Švihlíková. Ta vydává argument za mě špičkový médium, špičkový informační médium se skvělou skvadrou autorů, ale já paní docentku nepotěším. Její rank je 8356. A tak bych mohl, Paroubek vydává Vaší věc, byla o něm řeč. No, tak ten je neměřitelný. A je to Paroubek, tomu nemám číslo. Ne proto, že by trhalo rekordy, ale protože ta metrika ho nezměří. Co tím chci říct, Borisku? My se nedokážeme prosadit. Nevím, čím to je, ale ten střed, jako, o který jde v politice, o jeho získání, tak prostě na nás nechodí. A tady nad tím bychom se všichni měli zamyslet. To je jedna věc. Druhá věc, nad kterou bychom se měli zamyslet, je roztříštěnost. Každý z nás se vydává to svý a samozřejmě je kingem doma. Prostě podle hesla lepší být první v té nejposlednější provincii než druhý v Římě. Takže takhle to máme nastavený. A dokud se tohle nezmění, tak prostě budeme prohrávat. Samozřejmě, že nám schází peníze. Samozřejmě, že spousta lidí sleduje politiku velmi povrchně a sleduje zejména velký elektronický média. Na ty nikdy mít nebudeme. Samozřejmě, že platí, a to já si to uvědomuji bytostně, jo, že nejlíp prodává svý myšlenky ten, kdo je dokáže dostat do tweetového formátu, to znamená, to budou 4 řádky nebo do SMSky. Tohle já nedokážu a my dva, když se pustíme do hodiny vlka, tak jsme ukecaný, že nevíme, kdy přestat. No, a už skončím. Ne, kľudne, že ja sa zlákol, že mikrofón berie do ruky. Čiže ty vlastne vravíš a pýtaš, že ako to je možné, že keď druhá strana niečo organizuje, či už nejaké, ja neviem, hej, niečo, tak majú plno ľudí a my vždy len s takým menším počtom. To? Či? Nebude. O tom to hovoríš? Že prečo ich vždy viac? Teďko mi bylo řečeno, naznačeno, že docentka Švihlíková nebude, což je škoda, no tu jsem se teda osobně moc těšil. Čiže prečo vlastně oni vždy jsou úspěšnější vo všetkom? Já jsme mali o tom debatu v hodině vlka a já vravím, že je to tým, že majú nepomerne viac peňazí, všetky médiá na svojej strane, tak potom sa podľa mňa ďaleko lepšie aj rôzne akcie organizujú, preto to máš zaplnené, preto my v tomto smere prehráme. Podľa mňa to je, Vočko, úplne pochopiteľné, že keď nejaké médium ako denník Gen slovenský dostane na svoj rozbeh, ja neviem, koľko to dostal, milión na úvod, milión, tak akože, čo mám robiť ja, ktorý mám ročne, keď by som vždy mal naplnený ten mesačný, tú kvótu, no tak to vychádza koľko, 80 tisíc? Teďko už asi 100. Nie, tak nech je to 100. No dobre, to je do roka. Ja mám 100 tisíc, on má na úvod milión.
len na rozbeh má milión. Viete, že to, to akože podľa mňa sa toto nedá nebrať do úvahy tieto fakty, plus keď zoberieš jednoducho tú vec, že všetky tie spomínané mimovládne organizácie, všetky médiá sú na ich strane, tak samozrejme, že tú spoločnosť ty potom vieš ďaleko lepšie organizovať si. Ja poviem taký príklad, my keď sme mali ešte kedysi klub Slobodného vysielača, to sme mali v Banskej Bystrici, tak na námestí také veľké priestory a tam sme si urobili kaviareň a chceli sme, aby teda ľudia tam k nám chodili. Urobili sme to takým spôsobom, že mali sme tam presklené rádio a keď človek príde do tej našej kaviarne, dá si kávičku, čaj alebo niečo, pivo, tak bude môcť zároveň pozerať naše vysielanie cez sklo a tak. A chceli sme takýmto spôsobom, aby to začalo fungovať, aby tam ľudia začali chodiť a nikto tam nechodil, respektíve len ľudia, takí tí najskalnejší poslucháči. A keď som zisťoval a pýtal som sa tých ľudí, že prečo, čo je to za problém, prečo nechodíte sem, však sme na námestí ako podobné iné prevádzky, tak oni vravia, viete, prísť ku vám je, ja by som k vám aj prišiel na kávu, aj sa mi páči, čo robíte, ale že no, tak sa bojím, aby to nebolo také, že potom by som mal nejaké problémy, že by ma tu niekto videl, že vychádzam z vysielača, z vašej kaviárne a tak. Čiže to je veľa razy aj o tom, že tí ľudia ťa akože aj môžu nejak vnútorne, mentálne podporovať, aj sú s tebou, ale potom povedzme, zorganizuje sa nejaká akcia, tí ľudia si radšej povedia, ale dobre, ja budem ako ich podporať, tak ale necítim sa na to, že by som na tú akciu prišiel, lebo aby to zase nevyzeralo blbo, že ma tam niekto uvidí a povie to šéfovi a bude mať z toho problém v práci a tak podobne. A toto sa akože reálne naozaj deje. My sme toho svedkami, že sa takéto veci dejú. Čiže tu by som hľadal odpoveď, napríklad jednu z odpovedí, prečo je tá druhá strana ďaleko úspešnejšia. Vieš, oni sa, ten človek sa nebojí tej ich akcie zúčastniť, lebo to je predsa tá slušná akcia, to sú predsa tí príslušníci tej slušnej strany, takže tam tí ľudia prídu, kdežto ku nám prísť, no tak čo sa tu zišlo? No tak však to je zložka dezolátov, to je niečo príšerné. Všetko tu, každý druhý je Putinov agent. A teraz, vieš, to je takto sa to prezentuje a kto chce zbytočne mať nejaké problémy. Čiže ja by som tu niekde hľadal aj nie len, ale aj odpoveď na to, prečo ty hovoríš, že jednoducho túto nevieme zahustiť ten priestor tak ako tá druhá strana. Borisku, ja som něco podobného čekal a proto jsem nedal všechny čísla, který mám. Jo. Já mám ještě dvě a ty jsou ze Slovenska. Tady v Čechách je to takový, jak jsem popsal. Prohráváme těžce. Ale jeden zásadní rozdíl mezi Českem a Slovenskem dnešních dnů je, že vy tolik neprohráváte jako my. Já nemůžu změřit dosah Slobodného vysílače, když vysílá. To nedokážu změřit, jo. Ale dokážu změřit dosah portálu Hlavné zprávy na Slovensku. No a hlavné zprávy, což je jasná alternativa, nesmírně dobře dělaná, tak ta je 36. Ta by porazila všechny tyhle portály, který jsem jmenoval. Jo? 36. Zem a Vek, který už není tak úspěšný, ale Zem a Vek má 596, to je rank o polovičku lepší, než mají ty nejlepší z těch, který jsem citoval. Čili u vás na Slovensku to jde, u vás na Slovensku však taky je s tím velký problém. Mainstreamový média, včetně elektronických, ztrácejí důvěryhodnost. U nás v České republice, nevím z jakého důvodu, asi nám ještě není dost špatně. Ano, v tom je to. Jo, asi nám ještě pořád není dost špatně, tak u nás je to od tisícovky vejš. Bohužel, ale hlavné zprávy ukazují, že to prostě jde. Jo, jde to. No ide to, ale stále platí to, čo som povedal, že keď by, ja neviem, teraz Hlavné správy chceli zorganizovať niečo podobné, ako organizuje Milión chvílek, no tak sa ani im to nepodarí, lebo stále platí to, čo hovorím, že tí ľudia ich aj môžu čítať, aj im budú financovať a všetko, ale verejne sa k ním nebudú hlásiť. Verejne jednoducho je s tým problém, väčšinovo. Ale áno, to chcem jednu vec povedať, čo si povedal, že u nás na Slovensku je tá situácia taká, neviem, ako v Českej republike, budem hovoriť za Slovensko, na Slovensku je tá situácia taká, že naozaj vznikom alternatívnych médií sme značne zasiahli do toho finančného koláča, z ktorého žili mainstreamové médiá. A to je ten najväčší hriech, ktorého sme sa dopustili. Ono, jedna vec je to, že si myslia, že
balamutíme ľudí a že kvôli nám sa pomiatli ľudia na Slovensku, to je jedna vec, ale ich viacej, ďaleko viacej ako toto štve, že napríklad médiá ako hlavné správy, ktoré žijú z reklamy, im týmto mainstreamové médiám odkrojili z toho spoločného koláča značnú časť a oni majú o to menej peňazí. Čiže toto je predovšetkým prvotná motivácia týchto veľkých médií vrátiť naspäť všetky príjmy pre seba a preto treba zastaviť alternatívne médiá. My sme vedeli, keď sme začínali, že to bude najskôr o tom, že nás budú nejakým spôsobom zosmiešňovať, že nás budú najskôr ignorovať. To sa stalo, aj nás zosmiešňovali. A teraz už na Slovensku, a to je podľa mňa podobné aj tu, už prichádza doba, že už nás treba zastaviť natvrdo. A to sa deje napríklad tým spôsobom, že na Slovensku bol teraz prijatý nový mediálny zákon, na základe ktorého by sme sa my vraj mali autorizovať a spadať po tzv. Mediálnu radu. A už bolo podané jeden z podnetov na Slobodný vysielač, my sme sa odmietli autorizovať, okamžite nám začali hroziť sankciami, zrušením vysielania a tak podobne. Ja som napokon aj spolu s právnikom akoby asi ten úvodný spor vyhral. Oni to zastavili, hoci ma o zastavení ani neinformovali. To, aby sa to zastavilo, tak ma to stálo mimochodom 2000 eur na právnika. A ešte sme tento prvý spor ani poriadne neuzavreli a po mojom návrate z dovolenky ma čakala nová obálka z mediálnej rady, kde už idú tvrdo po tom, že hovoríme nejaké veci v reláciách, ktoré vraj nie sú v súlade s objektívnymi závermi vedy a tak podobne, že sme tam nemali protistranu, že sme tam nemali, že to nebolo vyvážené a tak podobne. A zase podanie, a zase hrozba sankcií, a zase niečo podobné. Tak som akorát včera či predvčerom posielal právnikovi, že teda začíname ďalší boj. Toto je napríklad novinka. Toto sa pred 10 rokmi, keď sme začali vysielať, nedialo. Tie útoky vždy nejaké boli, tak nakoniec som spomínal, že čo sa dialo, bolo to aj také úsmevné cez tie tajné služby a tak, ale takéto priame ekonomické veci, ako vás zlikvidovať ekonomicky, že už príjmeme zákony, cez ktoré my budeme, cez mediálnu radu, ktorá je samozrejme absolútne jednostranná. To sú ľudia s jedným názorom. To, aby som vám vysvetlil, mediálna rada, to sú ľudia, ktorí, keď napríklad pani Čaputová je sama v relácii, alebo pán minister Naď, bývalý, je sám v relácii, tak im to vôbec nevadí. Vtedy to bolo vyvážené, objektívne, všetko super. Keby tam bol, ja neviem, sám pán Fiala, sám so sebou bude diskutovať a moderátor mu bude pritakávať, tak to bolo samozrejme v poriadku tá relácia. Ale keď my budeme mať reláciu, kde si pozveme, ja neviem, ty budeš so mnou robiť reláciu o Rusku a zaznie tam niečo, čo teda vraj malo mať oponentúru, tak ti príde z mediálnej rady list, veľké podanie s prepisom našej relácie a povedia ti, tuto a tuto ste tvrdili niečo, čo nie je v súlade, tam sa žiadala protistrana a keďže ste nemali, začíname voči vám správne konanie na základe paragrafu 25 toho a toho mediálneho zákona. Toto sa už u nás reálne deje. Ja v tejto chvíli, teraz nejdem, viete, aby ste ma chápali, ja teraz to nehovorím preto, aby som znel zaujímavo a zvláštne a hovorím iba o financiách, ale doteraz ma to stálo už 4000 eur dávať tieto peniaze na právnika. A to sú peniaze, ktoré ja ich nemám preto, aby som ich dával na právnikov, ale to sú peniaze, cez ktoré ja mám financovať vysielanie. A ja musím stále väčšiu časť peňazí dávať na právnikov, aby som odrážal takéto rôzne útoky kadejakých mediálnych rád. A čuduj sa svete, prvé podanie vyhrám, mediálna rada ma ani len neinformuje, že som teda vyhral, že teda sme to konanie zastavili. Teraz mám druhé konanie. Ak ho vyhráme, tak už sme sa s právnikom dohodli, že budeme teda žiadať kompenzáciu financií naspäť, lebo vravím, peniaze našich poslucháčov nie sú na to, aby som ja mediálnu radu poučal o mediálnom zákone, ktoré oni majú ovládať. Ale ja tým chcem povedať to, že my už sme reálne svedkami toho a my to sami na sebe pociťujeme. Ja teraz vôbec už nebudem hovoriť o tých veciach, že máme dávno zablokovaný YouTube-ový kanál,
A sme 9 rokov robili archív našich relácií. Jedného dňa som zapol YouTube a nejde. Je úplne zablokovaný. Skončili sme. Ja vôbec nebudem hovoriť ani o tom, že sme už občania druhej kategórie v tom zmysle, a to už je niekoľko rokov, keď sme chceli získať nejaké financie cez SMS bránu, aby nám tam ľudia mohli nejakými SMS-kami a neviem čím prispievať, tak nám rovno povedal mediálny operátor, že vaše nejaké, ako by tak kulantne to povedal, nazeranie na svet sa nezhoduje so zámermi firmy a tak ďalej a tak ďalej. Vám to skrátka nedáme. Ja už nemám právo na niektoré služby, na ktoré majú právo slušní občania, podnikatelia, niekto. O tom to už vôbec nehovorím. Ja už tieto veci beriem tak, že to si už ani nevšímam, lebo toto je stará vec, to sa deje na dennom poriadku u nás. A ani nebudem hovoriť o útokoch, že pomaly každý deň nejaké nové útoky na server a to zase musíte mať človeka, ktorý to bude robiť a nebude to robiť zadarmo. Čiže to sú veci, o ktorých vôbec nebudem hovoriť. Ja hovorím, že už sa to posunulo niekde úplne že ďalej. My už máme dnes problém, že už sú proti nám prijímané zákony. A už sa ide akoby sťaby zákonov cestou na to, ako vás zlikvidovať. A teraz oni možno aj vedia v tej mediálnej rade, že nemajú pravdu. Oni možno aj vedia, že ja to nakoniec vyhrám. Lenže ja takto môžem prísť o všetky peniaze na právnika, nakoniec dňa sa ukáže, že som mal pravdu v 25 podaniach, lenže ma to stálo, vymyslím si, 20 000 eur, ktoré mi už nikto nevráti. A mediálna rada mykne plecami a povie, no pán Koroni, tak dobre, tak z tých 20 ste vyhrali a my už tu si chystáme 21. podanie na vás. Čiže toto je ten objektívny problém, s ktorým my už dnes reálne zápasíme. A to je aj odpoveď pre teba na to, prečo to jednoducho napríklad nejde tak jednoducho, prečo ani my nevieme mediálne ten priestor tak zahustiť. Samozrejme, v tom sú aj také veci, že už som to hovoril, keď máš 1 000 000 eur na rozbeh, tak môžeš úplne inak postaviť celé vysielanie, úplne iných ľudí vieš do toho vysielania dostať. Čiže toto sú objektívne dôvody, pre ktoré my jednoducho sa nevieme, ako keby nevieme vzlietnúť a začať to robiť lepšie, profesionálnejšie inak a tým pádom nevieme potom ani lepšie pracovať s tými ľuďmi, ktorí by mohli chodiť na akcie, bolo by ich viacej. Jednoducho, toto sú tie brzdy objektívne, o ktorých ti hovorím. Nie len tieto, ale toto sú podľa mňa také tie hlavné brzdy toho, prečo jednoducho nevieme vo väčšej miere konkurovať tej druhej strane. Borisko, máš samozrejme pravdu, jo. Ale nemá smysl si stěžovat. Takový to prostě je. Mně to připomíná situaci bez urážky. Jo. Když jsme asi ve 4. třídě hráli fotbalový turnaj plzeňských škol a samozřejmě jsem hrál taky. No a nastoupili jsme proti jednomu ze soupeřů a ty nám dali asi 6 nebo 7. Jo. No a my jsme hráli v bílejch kýlkách, když to oni měli drezy a když jsme potom seděli celý zdrcený, tak jsme říkali, no oni měli ty drezy, tak nás jasně museli porazit, jo. No mají ty drezy, ale hlavné zprávy ukázaly, že to prostě jde. A s tebou soucítím, protože tohle znám, tuhle historii, ale oba dva doufáme, že koncem příštího měsíce mediální rada sklapne, dufajme, a všechno bude jasný. Ale je tvojí úlohou a mojí taky, protože mám určitý penzum slovenských čtenářů, aby jsme oslovili především ty, který budou ty volby rozhodovat. Ty, který budou volit u vás proti stranám současný nebo bývalý vládní koalice, ty netřeba přesvědčovat, jo? Netřeba utvrzovat. Ale bavíme se o tom středu, který neví, komu to dá. A nejhorší na tom je, že není způsob, jak bychom na ně efektivně mohli dosáhnout. Jo, tady. Na těch nerozhodnutých. Na ty nerozhodnutý. To, když nám nepomůžete vy, kteří jste sice rozhodnutí, ale máte ve svých rodinách ti, kteří váhají, kteří to vidí trošku jinak. Pokud je nebudete orientovat na portály nebo na vysílače internetových rádií, který jsou schopný jim podat jiný druh informací, tak to nebude fungovat. Ale, je tady jedno velký ale, jestliže máte člověka z politického středu, tak doporučuji, abyste ho poslali na portál Argument u zmíněný docentky Švihlíkový.
a neposílali ho naproti proud Petra Hájka. Jo. To jako, když pošlete středovýho voliče naproti proud Petra Hájka, tak já vám garantuju, že bude volit Fialu. Len je tu taká jedna vec, Vlčko, že keď už niekoho chcem odporučiť na portál, ktorý bežne nesleduje, na prvý šup potrebuje sprievodcu. Pretože vieme, že ten, kto je zvyknutý sledovať len jednu stranu, a to je jedno, či našu alebo tú stranu, potrebuje, aby sa z toho nezbláznil, čo tam zrazu zbadal, niekoho, kto mu vysvetlí, čo vidí. Proto dobrá pripomínka, Petře, ale znova, jsou portály, alternativní portály nebo alternativní zdroje různé kvality. Nebo ne kvality, různýho zaměření. Když to bude tvrdý, super tvrdý alternativní portál typu SPD, jo, tak tam středový volič nepůjde zcela bezpečně. Ale když to bude argument Ilony Švihlíkový, tak tam zjistí, že tam píšou lidi, kteří mají obrovský rozhled a politicky ho nikam netlačí. Jo, ale dodají mu ty informace, kdy třeba začne přemýšlet, že s tím Fialou už je potřeba opravdu zatočit, nebo u vás s progresivcema. Jo. Čili potom tohle je pro mě cesta, jestli je dobrá nebo špatná. Nejsem dět vševěd, zlatý vlasy nemám, jak je vidět. A, nemám ale tři tam ještě bolí. Jo? Tak to se musím doma podívat. Já ti děkuju. Já nemám, nemáme už končit, lebo nám sa stáva, vieš, že preťahneme. Ja práve neviem, že kedy vôbec máme mať záver, lebo nemám teraz ťahák pri sebe. Ne, to sme mieli normálne končiť za 7 minút, ale my sme začali asi o 10 minút. Trošku neskôr, dobre, tak hádam nám ešte, prepáč, však nebudeme zase z toho robiť naozaj dvohodinovú hodinu voka. To, ja nemám odpoveď na to, že ako získať toho stredového voliča, o ktorom si teraz hovoril, ale nič z toho, čo som tu teraz rozprával, ak aj miestami zniem nejak zničenie, frustrovanie a smutne, neviem ako, to ani zďaleka neznamená, že niekto sa tu vzdáva a ja neviem, že hádžeme flintu do žita alebo čo podobné. O to vôbec nejde. Samozrejme, o to viac budeme pokračovať. Viete, že na druhej strane sa potom aj dejú také veci, ak som hovoril o tých právnikoch, keď vám na druhej strane právnik napíše, že bude mi cťou vás zastupovať. To už vidíte, že už sami tí právnici, niektorí si uvedomujú, že je zlé, že sa naozaj dejú veci už protiprávne. Čiže potom zažívate aj takéto, akože na druhej strane veci, takéto vzpruhy, nehovoriac o tom, že vám potom ľudia dávajú najavo, že samozrejme vydržte, fungujete ďalej. Ale ja čo chcem povedať, a to je to najdôležitejšie, asi tak, ak teda je to nejaký už pomaly, že smerujeme k záveru, ja by som sa chcel hlavne prihovoriť vám, lebo vy máte možno pocit, že tak my tu teda niečo robíme a vy ste taký ten, len taký divák alebo poslucháč, ktorý sa na to pozerá, ale to je presne to, čo aj Vlk hovorí, však to presne na vás záleží, že to, ako celé to vlastne dopadne, či už s nami, alebo vôbec aj s našimi krajinami, to do veľkej miery môžete práve vy ovplyvniť. Ja teraz nehovorím vôbec len o voľbách, ale aj o tom, čo každý jeden z vás môže robiť, že to, že počúvate naše médiá, je samozrejme fajn, je super, ale vy môžete začať robiť sami veci vo vašom vlastnom okolí. A to je to najdôležitejšie, k čomu by som vás chcel akoby aj tak vyzvať, že aby vy ste nemali pocit, že my sme len takí ako bezmocní sledovatelia tohto celého. Vy v tomto smere môžete naozaj extrémne pomôcť. A vravím, nie len sledovaním týchto médií, ale čokoľvek, čo vy budete robiť, či už po vlastnej linke, či už teda sa zhovárať s ľuďmi, niečo im vysvetľovať, sem tam ich na nejaký ten program nasmerovať a tak podobne. To sú veľké veci, ktorými neuveriteľne pomáhate nie len nám, ale v podstate aj vôbec, ak máme hovoriť o nejakej zmene pomerov k lepšiemu, tak to je tá vaša úloha v tomto smere. Čiže ja určite vyzývam vôbec neklesať na duchu, práve naopak, o to viac treba pridať. Pani konferenciérka signalizovala, že máme posledních 5 minút. A já to nebudu zatěžovat vlastníma řečma. Teďko vám ukážeme, jak funguje například Hodina Vlka nebo Trikolora na Svobodném vysílači. To je interaktivní pořád, kam posluchači můžou vstupovat. Čili bude prostor tak maximálně pro jeden dotaz z publika. Jestli někdo z vás na nás chce něco vypálit, tak já mu dám mikrofon a zkusíme to zodpovědět tak nejlíp, jak dokážeme.
Už sa... Ja mám mikrofón po ruke, takže ak je tu niekto... Tuto pán ide v krásnom tričku, československom. Zdravím. Zdravím, vážení přátelé. Je krásny den. Poprosím ale otázku, lebo my musíme končiť. Áno. Nie prejav. Dobře. Otázka zní. Co uděláte na Slovensku proto, aby zvítězilo Smer a Fico, protože to je jediná cesta z toho bordelu, do kterého vás zatáhla Matovičova a další kopie vlád a vaše prezidentka z Gurunu, ze skládky. Na to sa odpovedá úplne jednoducho, čo s tým môžeme urobiť, je, že je... Voľby by o tom mali rozhodnúť, takže treba nejakým spôsobom ľudí k tomu smerovať, ale odo mňa nemôžete chcieť, ani to nikdy neurobím, aby som ľudí cez rádio vyzýval k tomu, že koho majú voliť, to ja robiť nebudem, pretože dôverujem ľuďom natoľko a vlastným poslucháčom, že sa vedia rozhodnúť sami najlepšie, čo majú robiť a koho voliť. Takže v tomto smere ja si myslím, že to ľudia vedia, naši poslucháči určite, komu to majú hodiť. Či to bude práve Smer. No my môžeme len prinášať tie informácie, ktoré prinášame a prinášali sme tých 10 rokov a už je len na ľuďoch, či pochopia, čo im tým chceme povedať a či v tom vidia Smer alebo v tom vidia nejakú inú politickú stranu, to už bude na nich. My máme svojich víťazov jasných a tých si budeme ukrývať vo sebe. Takže asi by sme to uzavreli pre dnešok. Sme radi, že sme mohli pred vás predvstúpiť aj v tomto našom slovenskom bloku. A ďakujem Vlčkovi, ktorý sa meral cestu z Plzne. Nene za co. Ďakujem Borisovi. Ja ešte by som si dovolil uzavrieť to pesničkou, tak ako sme začali pesničkou, ktorá bude takou odpoveďou možno na niektoré otázky. Ano, já bych, než dojde k tomu vrcholu, tedy k té písničce, tak bych poprosila, aby se zde zjevil Jorek. Aby, nevím, jak je daleko, tak aby tady přišel, aby jsme mohli navázat a aby potom to šlo dál po vašem vrcholném čísle. Vyzeráte úžasně po roku. Petře, jestli můžu požádat. Ano. Rozvlň zase boky, jako si to udělal. Joj, rozvlním. Nie, to je pesnička, která by mohla byť takým voľným záverom k tomu všetkému s optimistickým koncom a poprosím teraz kapelu, aby spustila. A možno ste na tom rovnako. Že ešte to nie je tak zlé.